Ahoj šachista, vítaj pri ďalšom diele seriálu Učím sa vyhrávať. Dnes sa pokúsime poraziť Janiaj. Janiaj je najsilnejšia šachistka, má rating 700, ale stále je to začiatočník. Takže verím, že keď zliadneš toto video a spravíš si diagramy k nemu, podarí sa ti ju tiež poľahky poraziť, pretože ešte stále robí veľa chýb. Zopakujme si dôležité rady, na čo je dobre myslieť pri partii. Sprav rošádu v prvom rade. Vďaka tomu dostaneš svojho kráľa do väčšieho bezpečia. A pre súpera bude ťažšie na ňo útočiť. Po druhé, rozohrávaj svoje figurky na aktívne polia. To znamená, aby ich súperka nemohla len tak ľahko vyhodiť alebo napádať. A samé, aby volačom buď napádali, alebo si chránili prípadne. No a samozrejme všímaj si ťahy súperky, lebo si môže podhodiť nejakého pešiaka, figurku, alebo tebe môže niečo napadnúť, a aby si vedel na tieto hrozby alebo možnosti správne zareagovať. Takže poďme na samotnú partiu. Ako vidíš, podarilo sa nám hrať bez hrubej chyby, čo je výborné. A to je vždy fajn partia, keď sa ti to podarí. Takže poďme na samotné ťahy. Klasické otváranie, takto ti odporúčam začínať partiu a teda podobne začína aj Janiaj, ale už v druhom ťahu robí takýto netradičný ťah. Toto otvorenie sa nazýva sloní gambit a nie je to veľmi dobré otvorenie, ako vidíš aj podľa značky. Otáznik znamená chybu, my to jednoducho vyhodíme. Teraz prichádza takýto útok na jazdca. Tu biely má síce možnosť ísť s dámou sem, ale možno ešte nepoznáš taktický motív väzba, takže tento ťah jazdcom síce nie je dobrý, ale je pochopiteľný, lebo samozrejme tým jazdcom chceme odskočiť, nechceme si ho nechať napadnutého pešiakom. Janiaj hrá s dámou, ale teda my si všimneme, že jazdec je napadnutý a keďže nie je chránený, tak s ním odskočíme na bok. Takže partia pokračuje ďalej. Zase Janiaj si príliš skoro rozohrala dámu, to využijeme, my si rozohráme jazdca a zároveň napádame aj tú dámu. Hovorí sa, že sme získali tempo, pretože očakávame, že Janiaj potiahne znova dámou a tým pádom si nebude mať čas rozohrávať svoje figurky. My si chceme rozohrať ešte tohto strelca, ale ako si všimneš, toto poličko chráni pešiak, toto zase dáma, je chránený pešiakom, čiže ostáva nám jediné pole a strelec ide preto sem. Ďalší chybný ťah, pešiakom zbytočné, ako vidíš, Janiaj si nerozohrala žiadnu figurku, čo vôbec nie je dobré a my už robíme rošádu. A poďme sa pozrieť ďalší chybný ťah na prvých 8 ťahov. Kým my máme rozohratých už obidvoch jazdcov aj strelca, máme perfektne kráľa v rošáde. Janiaj 3-krát ťahala dámou a 5-krát pešiakom. A to je veľmi zlé. Mala ťahať viac figurkami a menej pešiakmi a dámu tiež sa snažíme do hry zapájať až neskôr. Uvidíš, že za biele sme zapojili dámu do hry až v 19. ťahu, čo je teda veľký rozdiel. No, pokračujeme v partii, Janiaj si konečne rozohrala prvú figurku, ľahkú, teda strelca. No a tu sme si už všimli, zase dôležité si všímať, že tohto pešiaka napádame 2-krát, kým Janiaj si ho chráni iba raz. Takže ho môžeme vyhodiť zadarmo, lebo keby čierna dáma koňa vyhodí, my ho máme chráneného pešiakom a získali by sme dámu. Preto Janiaj to nespravila, nepotiahla, no a zase si musíme všímať, čo súperka ťahá, alebo tu nám zase hrozí, že napáda toho jazdca, takže je dobre s ním odskočiť napríklad sem a pokračujeme v partii. Veľmi nevydarený ťah, ale ako vidíš, naša výhoda podľa ľavého stĺpca je už veľmi veľká, takže zase tá ikonka, no už si ich veľmi všímať nemusíš pri takýchto veľkej výhode, pretože samozrejme takýto ťah kráľom väčšinou, ako aj v tomto prípade, nie je príliš užitočný, lebo sa pripravuje o možnosť robiť rošádu. Pokračujeme ďalej a strelec vylepšíme, tu stojí lepšie, napáda dámu,
stojí na výbornom políčku, dáma musí znovu ustúpiť. Vyhadzujeme strelca za jazdca, to je výmena, takže oni sme neprišli, ale zároveň ten čierny, dá sa povedať, prišiel o jedinú figurku, ktorú mal rozohratú. Teraz sme si nevšimli, že tento pešiak nebol chránený, to sme mohli vyhodiť, ale teda väža prichádza na voľný stĺpec, čo je samozrejme tiež dobrý nápad, ale teda strelec mohol toho pešiaka radšej vyhadzovať. No a ako vidíš, bielemu chýba ešte rozohrať si tohto strelca, takže poďme s ním von. A takto strelci, takáto dvojica strelcov, keď stoja vedľa seba, sú veľmi silní, vedia byť veľmi účinní, lebo napádajú veľmi veľa políčok. Biely stojí vynikajúco, má rozohraté ľahké figurky, má kráľa v rošáde, máme aj o pešiaka viac, ale čo ešte teda nie je až taká veľká materiálna výhoda, ale pozične stojíme oveľa lepšie. Vidíš, ten biely stĺpec je veľmi vysoký, čiže výhoda je veľmi veľká, i keď máme iba o pešiaka naviac. Pretože naše figurky stoja oveľa lepšie ako tie čierne a aj náš kráľ stojí oveľa lepšie ako ten čierny kráľ. Takže poďme ďalej v partii. No a vidíš, toto je teda veľmi nevydarený ťah a verím, že si všimol, že tú dámu môžeš jednoducho vyhodiť a získavaš teda aj dámu. A teraz je čas vyhodiť aj toho pešiaka, čo sme si s opozdením všimli, a vďaka tomu môžeme vyhadzovať aj väžu. Takže týmito ťahmi sme získali veľkú materiálnu výhodu, máme dámu naviac a teraz je čas znovu zaútočiť na čierneho kráľa a pokúsiť sa mu dať šachmat. Takže ako v predošlých prípadoch snažíme sa biele figurky dostať bližšie k tomu čiernemu kráľovi, obklúčiť ho a potom už len nájsť ten správny šachmat, aby sme dali nielen šach, ale aj mat, aby ten čierny kráľ nemal už kam újsť. Takže ako vidíš, teraz nastal ten 19. ťah, kedy si konečne rozohrávame dámu a dáma prichádza na scénu už vtedy, keď biely má vyhraté postavenie. Takže už ide matovať. A biely zapojí do hry všetky figurky, takže prichádza ešte do hry aj väža, na voľný stĺpec, vynikajúco zase stojí a poďme teda postupne obkľúčovať toho čierneho kráľa. Dáma dáva šach, zároveň napáda jazdca, ktorého si vyhodíme, čiže máme o ďalšiu figurku viac a pokračujeme hľadaní šachmatu. Priblížime si aj jazdca, je bližšie ku kráľovi a možno nám pomôže zmatovať toho kráľa. Dámu dáme bližšie, bereme toto poličko, kam kráľ nemôže skočiť a už ten kráľ začína byť stiesnený, lebo v podstate má jediné poličko, kam môže ustúpiť. Navyše vidí, že väža ešte sa nerozohrala vôbec strelec, im tie naše figurky krásne hrajú. Takže strelec prichádza sem. No a všimni si, že teraz napádame toho jazdca 3-krát. Počítame aj túto väžu, ktorá je vzadu. Pretože s dámou, keď máme figurky takto zoradené za sebou, vytvárajú batériu. A to je veľmi účinná zbraň, pretože sa figurky navzájom chránia. A zároveň, keď niečo napádame, tak počítame aj túto väžu. Čiže napádame 3-krát, kým čierna si ju chráni iba 2-krát. Preto prišiel ťah väžou, aby si aj táto väža pochránila jazdca. Ale my teda sa snažíme zaútočiť na toho kráľa. Prichádza šach strelcom. Zdá sa ti možno, že tento jazdec strelca napáda, ale v skutočnosti ho vyhodiť nemôže, pretože keby ten jazdec odskočil, bol by tu šach na kráľa, a teda to sa nesmie stať, to by bol nemožný ťah. Takže ten jazdec strelca vyhadzovať nemôže. A hovoríme tomuto taktickému motívu, že je vo väzbe. Je tam väzba na kráľa. Takže máme šach, kráľ má jediné políčko, kam môže ustúpiť. Nemá na výber. No a teraz už pozri sa, ako krásne sme sa priblížili k čiernemu kráľovi a tu už je dobré hľadať šachmat. Máš viacero možností. Mne sa najviac páči mat jazdcom. A toto políčko chráni dáma, toto políčko strelec, druhý strelec a toto chráni aj strelec, aj dáma. No a samotný jazdec dáva šach, ktorého čierny vyhodiť nevie, takže je to šachmat.
Ale teda bola tu aj druhá možnosť, jednoducho dámou si mohol skočiť sem a aj vtedy by to bol šachmat, pretože dáma by bola dobre chránená. A čierny kráľ by tiež nemal kam ísť. Všimni si ten veľký rozdiel medzi bielým a čiernym kráľom. Kým biely je spokojne schovaný za pešiakmi, ten čierny kráľ má pri sebe len jazdca, ktorý nedokázal odohnať všetky biele figurky, ktoré sa vrhli na čierneho kráľa. Takže partia trvala len 27 ťahov, aké je to jednoduché, keď dodržiavaš jednoduché zásady hry. Keď si spomenieš aj na predošlé videá, spomeň si, alebo zhrňme si také základné motívy, čo sa v tých partiách dialo. Ani jeden z týchto našich superov nespravil rošádu. Čo je veľmi zlé a potom sa samozrejme nám hralo dobre a poľahky sme porazili každého jedného z nich. Takže nezabudni robiť rošádu. Taktiež hraj hlavne figurkami, predovšetkým na začiatku partie a pešiakmi ťahaj čo najmenej. Samozrejme, keď môžeš niečo vyhodiť, tak vyhoď, väčšinou je to dobré, ale radšej ťahaj figurkami. No a samozrejme všímaj si, čo tvoja superka hrá, lebo si môže niekedy podhodiť či už pešiaka alebo figurku, no a keď to zbadáš, využiješ, tak vďaka tomu môžeš získať výhodu. Takže ako k predošlým partiám, nezabudni, že v popise tohto videa nájdeš odkaz na web stránku matujem.sk, kde ťa čakajú diagramy na precvičenie. Vyskúšaj sa, či si naozaj zapamätal dôležité myšlienky z tejto partie. Držím ti palce, ahoj!